Takmer ako na Tour de France sa budú cítiť všetci tí, ktorí prídu v sobotu 21. septembra na námestie Oslobodenia do Senice. V našom meste bude totiž cieľ poslednej etapy medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska. Súťažiaci vyštartujú o 10:30 z Hlohovca a ich trasa do Senice povedie aj cez Košeriská a Brezovú pod Bradlom. Tento smer nebol vybraný náhodou. Aj my si týmto chceme vlastne uctiť z té výročie úmrtia Milana Rastislava Štefánika a týmto vlastne chceme vzdať hold aj teda najväčšiemu Slovákovi aj teda celému tomu regiónu, ktorý vlastne dal Slovensku a svetu tohto velikána. Pred príjazdom cyklistov sa fanúšikovia v cieli môžu tešiť na bohatý kultúrny a športový program. Svojou hudbou ich rozveselí slovenská kapela Hudba z Marsu a zaujímavé cyklistické triky predvedú dvaja mladí trialisti, pričom jeden z nich je úradujúci majster sveta a druhý na majstrovstvách sveta získal bronzovú medailu. Akrobatické kúsky zase predvedú bronzové medailistky v krasojazde, ale fanúšikov čaká ešte o mnoho viac. Fanúšikom popri trati aj potom v cieli budeme rozdávať prostredníctvom našej reklamnej kolóny rôzne darčeky. Takže aj takéto veci máme pripravené, že sa budú cítiť naozaj ako na Tour de France. Veľmi zaujímavá vec je tombola. Tombola sa bude rozdávať už na základných školách, bude pozývať zadarmo, teda sa bude rozdávať, bude pozývať všetkých ľudí práve tam na to miesto dojazdu a po skončení pretekov, po vyhodnotení, tak bude samozrejme odovzdávanie tombolových cien. Táto posledná etapa Hlohovec-Senica má okolo 142 km a je pomerne rovinatá. Očakáva sa, že ju súťažiaci prejdú veľmi rýchlo. Cez Senicu však urobia tri okruhy, čo bude pre divákov vizuálne veľmi zaujímavé. Aj tí ľudia, ktorí tam prídu, tak budú vidieť celú tú kolónu, ten pelotón. Už vlastne ako sa to začína pol hodinu predtým, reklamná kolóna, potom prichádzajú policajné autá, sirény, traťoví komisári, sprievodné vozidlá. Priaznivcov cyklistiky potešia zvučné mená majstrov Európy, víťazov Tour de France či iných cyklistických pretekov, napríklad Viviany, Kristof a Demar. Tieto tri mená top desiatky svetovej cyklistiky tu budú v špurtoch bojovať o víťazstvo. Celý program v sobotu 21. septembra začne už okolo 10:30 do obeda. Prvý prejazd cyklistov cez Senicu je naplánovaný zhruba okolo 10:30 a celkový dojazd by mal byť okolo 1:30. Nenechajte si preto ujsť jednu z najväčších športových udalostí v Senici v tomto roku.